Będziesz się cwak, cwak. Tak? Wtedy wiesz, że będzie strich. Czołki! Jak to wyzerza? Dobra, ale to skorpone. Hej. No. Słyszał niekto? Czołki! Ahojcie, čau. To je náš prvý vlog? Asi áno. Konečne. Ako sa cítiš? Cítim sa, mám veľký rešpekt, lebo ja neviem, akí sú Žilinčania. Poď za nami. Do útro. Posilnenie pred sit-downom. To je dôležité. Môžu si dať aj ja pagač? No jasné. Ježišmenia, ale milujem pagače. Podľa toho inak zistím, či je akcia dobrá. Či majú pagače? No, či majú dobré pagače. Držím palce. Hej, hej. Počala, toto je môj náš prvý vlog z Titan Story. Ja, počkej, ten má teraz precedens. Ale stani. Tak stani to, či tebe vlog je. Ahoj, ja som vlog. Toto je môj osobný kameraman. A... Ja odpadnem. Ale až druhý. Pandová. Dobrý večer, som veľmi šťastná, že som tu, pretože moje kolegyne zo Sit Down Ladies z komedy povedali, že Žiline je najlepšie publikum na celom Slovensku. Zatiaľ tá kombinácia tých našich hostí celkom zafungovala. No a dnes, keďže tu máme Ivetku Hrabovskú a Juraja Baču, tak si myslím, že to dúfam, alebo teda dúfam, že to bude fungovať tiež. Takže vás veľmi vrelo vítam, som šťastná, že som tu. Som šťastná, že vy ste tu, lebo keby som tu bola sama, tak by to bolo čudné. Gentle Gem je značka, ktorú som vytvorila pred 3 rokmi. Možno pre mnohých ľudí je menej známa, ale ja som ju vytvorila práve s cieľom vytvoriť niečo absolútne špecifické. Sú to džemy a omáčky s prémiovým alkoholom. Ja si tak troška hovorím, že my sme tak troška barbari. Na čo to som išla povedať, že to nie je škoda? Nie, nie je to lepšie šutnúť do seba, že nechceme. Tak my to šutneme do seba. Pri výrobe. Pri výrobe, a potom to len medzi nami doma vytvorených ľudčovom a mačom. Ale áno, akože na jednej strane môže to byť troška takéž barbarstvo, na druhej strane vlastne vytvárame absolútne delikatesy pre ľudí. To nebolo o tom, že tiež vytvoriť džem. Tiež vytvoriť proste delikatesy, hej. A preto ja tam kombinujem veci, ktoré ľudia sa väčšinou nepozrú, že čo? Že vyberová káva, višňa, letaxa, si sa zbláznila, že hej, aj viem, že to bude dobré. Je vlastne niekedy niečo také? A ja viem, že to bude dobré. Ja neviem, proste ja hovorím, že... Je to naozaj dobré? No tak dobré, ale vzadu. Ja som chcela, nechcela som ísť na cinkana na pódium. A však kvôli si mohla. On tam reálne je, vlastne ten višňový čas vyberovou káva, tak som tam má 12% čistého alkoholu. To máš aj víno. No. No. A to si vezmeš... To musíš zase jesť celú fľašu, aby si mala 12%. No, dovolené, áno. Takže, ale to sa ti môže kľudne stať. Mne sa bežne stáva, že proste mám chuť na sladké, mám chuť niečo na alkoholické. trošku znezakola ten pí alkoholik, ale nie tak. My to všetci rozumieme. Idem koštovať. To tam nedávajú. To určite to tam nebude. Kde sú tie medvedí džemy? Tuto, no presne toto ja robím. Presne toto ja robím teraz. Medvedí džem. Dala som si málo, že vraj si mám dať viac. Ježiš, oni nás točia. Zakrývajte, máme. Zakrývaš sama, meškám, snáď mi odpustíš. Kamera.
ja nechcem, aby to teraz vyznelo blbo, ale že tu je kopa chlapov. Naposledy, keď sme mali túto pločku v Bratislave, tak boli takto jak sieť 4 chlapy. A mňa bol väčšinou, keď ma chcete, no, nechcem. No, veľa krát to bolo stále. A nemal si niekedy depresiu, že ten pes má lepšie ako ty? Akože ja viem, že doteraz som to tak hovoril, že akože nepokladal som za herca, ale to tak, že som to úplne doslova nemyslel. A ako sa hrá so psom? Keď ten pes musí reálne niečo robiť, vieš, lebo ja mám psa a ona keď mala, hrala v dokrutke na autovi, je to pravda. A nemám dokrutke. Bola dosť dobrá, hej. Áno, nie, chcel som pochváliť, ako bol to taký ten highlight večera, za to, čo ten moderátor to celé kazil, tak ten pes to, ten pes to rozumiel. No a presne preto nie som mňa povedať sexy bol, lebo však ty z jednej skupine sa tu sexy bol. Dneska už je každý to sexy bol. No. Myslím si, že sit-down stories v Žiline skončil fantasticky. Bolo tu úžasné publikum a skvelí hostia, aj Robo Pap, aj Juraj Bača, aj Ivetka Hrabovská boli geniálni. Takže ešte sem asi prídeme niekedy, tak šípim. A náš prvý vlog končím myšlienkou, že ďakujem, že ste ho pozerali. Berte to, že sme na začiatku cesty vlogovacej. Spomeňte si na Saifov prvý vlog. Takže ešte vieme, kam sa máme posúvať. Máme etalón vlogovania. Vloguje. Juraj Bača vloguje. Takže budeme sa veľmi snažiť a budeme sa snažiť robiť content aj na YouTube, pretože vás máme radi a budeme s vami takto v kontakte. Takže ďakujem, že ste pozerali, ďakujem všetkým, ktorí prišli a nech žije Sit Down Stories.